Čaute ľudia. Je piatok, 7 hodín večer a to znamená len jediné. Že som nahodil kameru a ideme na preskúmavačku. Bude to zaujímavé, pretože za chvíľu zapadne slnko a preto k našej výbave okrem kamerky patrí aj baterka. Tak poďme na to. Takže čaute, nachádzame sa v Tepliciach pred opustenou budovou, ktorej sa už niekoľko urbexov točilo a dneska je rád na mne. Takže si vychutnajte video a poďme na to. Takto vyzerá tá budova z jednej strany. A z tejto strany sa nachádza náš vchod. Ďalšia strana, cez ktorú sa pokúsime dostať. Týmto vchodom sa musíme dostať dovnútra. Hneď prechádzame okolo recepcie. A takto to tu vyzerá pri prvom vstupe. Dvere naľavo, kde sú nejaké vecka. A tuto máme asi nejakú šatňu. Tu sú ďalšie dvere, skoro som sa dosral, práve tam bol netopier, neviem či ste ho videli, a nie je jeden. A tam je poschodie, kde pôjdeme takisto. Tu je veľká miestnosť, čo je asi nejaká tanečná alebo nejaký sál. Poďme najprv pozrieť tie vecka. Vecka vyzerajú takto, samozrejme zničené. Ďalší úplne prepadnutý strop. Kúpeľňa s nejakou miestnosťou, môžeme sa ísť aj tam pozrieť. Samozrejme, všade sa má pavučina. Pozerám, či tu to není netopiere, lebo by som sa asi dogrcal. No, môžeme ísť ďalej. Ináč cítim na podlahe, že není to bohvie čo a bojím sa, že sa to tu môže aj niekde prepadnúť. Ďalšia miestnosť, kde máme umývadlo, strop už nič a jedno okno otvorené. Najprv si pozrieme toto. Takto to tu vyzerá. Takto vyzerá strecha prepadnutá, preto neviem, či je vôbec bezpečné sa tu pohybovať. Tuto väčšia miestnosť, posprejovaná samozrejme, kúpeľňa, môžeme ísť ďalej. Ďalšia zničená, rozpadnutá strecha, tam prázdna miestnosť. Myslím si, že zbytočné ísť, pretože my sa potrebujeme dostať do vrchných pater. Tu máme bočný vchod. Nechcem tam moc svietiť, nech nás nie je vidno. Myslím si, že sa môžeme pomaly presunúť hore. Zase sme tu v hlavnej miestnosti. Kokot. Ideme do miestnosti, ktorej tu poletovalo niekoľko netopierov. Preto sa treba mať na pozore. Záchody jedny porozbijané. Tuto veci. Očividne tu niekto prespáva. A okrem rozbitých stien, prepadnutej strechy, tu nič viac nenájdeme. Preto sa presúvame hore. Prechádzame pomaly po schodoch hore, kde budeme dúfať, že to steny vydržia. Netopiera videli ste? Like za to, že nás nezožral. Na druhom poschodí máme okrem poletujúcich netopierov napríklad aj takúto časť, kde sú zase nejaké vecka, menšia chodba,
kde radšej už nejdem, pretože tam je to, ako vidíte, zničené a podlaha úplne vybavená. Tam takisto prepadnutý strop, preto není dobrý nápad ísť ďalej. Poďme si to pozrieť ešte z druhej strany. Sme naspäť na spodnom poschodí a v rámci bezpečnosti radšej opustíme túto časť budovy a ideme do vedľajšej. Ešte raz jeden krásny záber na túto starú budovu s názvom Lipa. Presúvame sa, jak sa podarí, do vedľajšieho objektu. Ďalšia budova, ktorá sa nachádza hneď vedľa, vyzerá takto. Parádny balkón. Akurát už len zistiť, kde je vchod. Budova číslo 2, ktorá sa nachádza tam, tak bola zabednená, nedalo sa tam dostať. Takže bombardéri, čaute, ja sa nachádzam už doma. Povedal by som len v rýchlosti k tomu urbexu, že neodvážil som sa ísť na vyššie poschodia, pretože stropy a schody tam už boli dosť prepadnuté, bola tam neskutočná vlhkosť, všetko pomaly zatopené, jak už aj strecha je vybavená kompletne, takže preskúmal som len prvé poschodie vlastne, prízemie a prvé poschodie a na vrchné hovorím, už ani neodporúčam tam chodiť, pretože tam je to komplet rozpadnuté a každú chvíľu sa to môže zrútiť. Ospravedlňujem sa, že videjko bolo kratšie, ale myslím si, že na budúce to vynahradím, pretože sa chystám na jeden brutálny urbex, ktorý má dokonca 3-4 poschodia pod zemou. Je to jeden bunker, takže pôjdeme sa tam pozrieť. A preto nezabudni lajkovať, zdieľať, komentovať a budem rád za každú vašu podporu. Dúfam, že ste si video užili, hoďte tam like a ďakujem vám veľmi pekne, že sledujete moje videá. Ja som Andy a prajem vám pekný deň.